Takže čaute, dneska s nami JJ a dneska tu máme video z najnovšieho Halloween eventu, ktorý nám prišiel do Eurotrack simulátoru. Čiže vlastne toto je video je točené z 2 dní. Jeden deň som robil jednu zakázku, druhý deň som robil druhú zakázku. Čiže ja dúfam, že sa nám toto video bude páčiť. Sme teraz v Londýne, ale pozor, asi všetci viete, že nedávno vyšlo West Balkans DLC a vyšiel nám Halloween event kvôli tomu, že už je Halloween. Čiže som si povedal, že dáme si jednu takúto krátku zakázku, nejakých 200 km. Máme tu tento náves, tento náklad. Vyzerá docela dosť pekne a dúfam, že ho budem môcť dostať potom, ak spravím tento event. Mne sa vždycky páči, keď sú takéto eventy, ja sa strašne teším na vianočný event. Dneska aspoň chcem spraviť túto zákazku s týmto eventom. No, tu sa pozrieme, nič nejde. Áno, držím sa vľavo. Dobre. Áno, pozrieme sa, že či nič nejde, vyzerá, že nejde, tak môžeme ísť doľava. Inak, jak vidíte, berem to s iným ťahačom, sme išli minule sme išli s tým najvýkonnejším Volvom. Dneska idem s touto R-kovou Scaniou, ktorá má najvyšší výkon, najlepšiu predovku a takéto veci, ale je to... Mne sa páči táto Scania, taká holá, plus to mám v takom drevenom štýle tu vnútri a príde mi to také zaujímavé, také pekné. O chvíľku snáď vyjdeme z Londýna a snad to nebude nejak dlho trvať. Uvidíme to snáď. No tak, ja už chcem... Dobre, môžem 80. Dobre, to stíham. Ne. Ja to presne to pôjdem takto, lebo typek mi to nastavil určite, ja ho poznám. A pejte toto chcú. Ak počujete zvuky klávesnice, tak prepačte, ale mám mechanickú klávesnicu. Čiže je to veľmi... Ozýva sa to veľmi. Čiže prepačte. A ak by to bolo nepoužiteľné, tak to bude nepoužiteľné. Predbiehaj, poď. I keď to asi je jedno, ale... Nevojdeš tam ešte predo mňa, však ne. Tu už pôjdem na diaľnicu a na diaľnici to už bude v pohode. Až na jednu vec, že tým, že ja idem zakázku, ktorá ide cez ten World of Trucks, tak to znamená, že môžem ísť maximálne 90. Neviem, prečo je to tak spravené, ale bohužiaľ to tak je. Ja sám som proti tomu, akože na čo? Je to docela škoda, ale tak čo už. Čo je najlepšie podľa mňa na týchto zakázkach je to, že vlastne nemusím ísť vôbec počas noci. Ale nám to bude asi tentokrát jedno, keď tak či tak tam dojdeme o 9. večer, čo je docela dosť skoro. My ideme smer Southampton. Ja neviem, jak sa to vyslovuje, akože opravte ma, pokiaľ budem zle, ale bohužiaľ. Inak kľudne mi napíšte, že či ste milovníkom Scanii alebo Volva. Ja, ak sa mám priznať, tak som radšej na Volve, ale radšej na Scanii, ale Volvo sa mi tiež strašne páči a príde mi veľmi super ako auto, ako ťahač. A teraz som sa pozeral a vlastne SC Software už strašne dlho sľubuje Volvo, to najnovšie FH750. Ale teraz sa pozerám a pozeral som sa na Twitter alebo X a vlastne ukazovali tam post, že vlastne má prísť nejaký nový kamión do hry. No, kamión, asi hej, kamión. Ale namiesto toho, aby tam došlo to sľubované Volvo, na ktoré už všetci tak dlho čakáme, tak pribudne nejaká nová, jak by som to nazval, odroda z DAFu, asi. Proste príde nový DAF, není to XF alebo XG, je to niečo také CF alebo CD, také niečo, proste také priplácnuté, keby ste zobrali normálny DAF a pristúpli ho. Také nejaké to proste bude. A mne sa to vôbec nepáči, akože, no, vôbec sa mi to nepáči. Je to pekné, ale proste všetci už čakáme na to Volvo. A stále nikde. Má prísť Volvo, čo je také nové, Mercedes nový furt, namiesto toho pribudol MAN a DAF. Čiže to je niečo, na čo ja strašne stále čakám, že keď už to konečne pridajú,
Mohli by pridať možno, že Scaniu super. Dostali sme ešte aj pokutu. Krása. Keby ešte pridajú Scaniu super, tak to by bolo tiež super. Ale tak čo už, keď si povedali, že tam dajú ten DAF, tak čo už. Akože DAF je super ťahač, ale toto ma docela zarazilo, že prečo? Prečo to tam dávajú hneď najprv tento DAF, keď všetci už čakajú na to Volvo proste. Toľko ľudí čaká na to Volvo, lebo toľko ľudí je milovníkom Volvo, ja som jeden z nich. Čakám stále na to Volvo a čakám na to, že keď dojde do tej hry, omylom som stlačil Space, tak si ho hneď si ho kúpim a budem začnem na ňom jazdiť. Ale čakám a nikde. Nič. Je to docela škoda. Lebo tak DAF najnovší máme a... Alebo by bolo super, kebyže pridajú také tie ťahače, čo nemajú že náves, ale oni majú vlastne predĺžený podvozok a majú tú kabínu a majú ten priestor nad sebou, akože že to není to ako tento náves, ale ako jedno vozidlo, dá sa povedať. Nie že ťahač s návesom, ale ako jedno vozidlo by to bolo, viete čo myslím. A to kebyže pridajú, tak ja som rád. A ešte keby bolo lepšie to, že ono by to vlastne bolo toto, ale plus by ste si tam vedeli ešte pridať ďalší náves. Viete, taký ten kratší, čo sa dá k tomu pripojiť vlečka, alebo niečo takéto sa to tak nejak volá. To kebyže spravia, tak som strašne rád. Akože museli by sme sa s tým naučiť parkovať, lebo s normálnym návesom zaparkujete jednoducho, ale s týmto, čo som sa pozeral, je o mnoho ťažšie zaparkovať, lebo tá vlečka má ešte aj tie predné kolesá, má spravené tak, aby chodila za vami. Čiže vlastne vy točíte a tam, jak je zatočený tento, tak je zatočený, tak sú zatočené aj tie predné kolesa tej vlečky. Čiže sa s tým musí človek naučiť. A že je to docela dosť ťažké. No to všetko je otázkou času, jak budú chcieť pridávať do tejto hry nejaké veci. Zatiaľ sa mi páči, že sa o túto hru starajú, že to nie je ako nejaký simulátor, ale že je to naozaj jeden z tých najlepších simulátorov. Máte tu multiplayer, čo tu také máte? Máte tu tieto eventy a je to proste jeden z tých najlepších simulátorov podľa mňa, ktorý funguje. A tieto eventy sú akože naozaj veľká sranda, podľa mňa. Ten náves vyzerá krásne, veľmi sa mi páči. Alebo ešte by som bol rád, kebyže vlastne SCS pridá to, že reálne máte tam už aj zaparkované tie rôzne ďalšie ťahače s návesmi, že by tam boli zaparkované, vy by ste tam museli medzi nich chodievať, parkovať. A podľa mňa by to bolo ešte väčšia sranda, väčšia taká challenge, ale aj to uvidíme, aj to sa časom asi nejak zmení. Že napríklad hentam je zaparkovaný náves. Tak kebyže tam vlastne ten náves není zaparkovaný akože sám, ale bol by tam zaparkovaný s niečím. No a toto chcem vidieť. Jak mám toto? No jasné. Trošku to tu šúcham. Asi otvorím okienko, aby to bolo realističkejšie. Čo napríklad by som bol rád, kebyže tam pridajú, že nemôžete sa pozerať von z okna bez toho, aby nebolo otvorené okno. To mi príde aj také reálne. Aj, kam to parkujem? Tak, parkujeme. A už to bude. Krásne zaparkované. Tak. Vypneme motor a stlačíme T. No, máme krásne odoslanú zasielku. Jak vidíme, tak vlastne ja mám Happy Halloween, mám ich 7, čiže som tak v polovici. Chcem ešte viacej, ale tak to uvidíme. Dobre, čiže my sme teraz v Manchestri. Ideme si nájsť nejakú prácu z nového eventu, čo tu máme. Vidíte, že musím dať už iba poslednú jednu zásielku z tohto halloweenskeho eventu a budem to mať spravené. Čiže dáme si ponuku práce a dáme externé prepravy.
Môžeme spraviť túto, ale toto je až moc. 2384 km. Sa mi nechce práve v tejto teraz robiť. Išiel by som niečo také kratšie. Vyzerá, že by sa dalo asi aj toto. Do Rotterdamu. Konečne by sme sa aspoň dostali do Británie preč. Čiže asi pôjdem túto zakázku, dobre. Máme na ňu 20 hodín až 30 minút reálneho času. Čiže podľa mňa to úplne v pohode stíhame. Počkaj, to kde je? Aj dobre, to je tu. Dobre, pôjdeme. Tak, hrajeme na multiplayerovom serveri. Jak vidíte, máme tu normálneho hráča, ja neviem. Už nemôžeme zabudnúť, že sme vlastne v Británii. A to by bol docela problém, kebyže si to len tak pôjdeme, lebo keď hrajeme online, tak to by bol docela problém. Ukážte, takže sme zatiaľ v pohode. Na mape zatiaľ nikto okrem tohto tu typka a ešte jedno, čo je tam v servise a ďalší. No dobre, tak sú tu nejakí typci, dobre. Ale snad na ceste niekoho ešte stretneme. Už ideme od rýchlo. Musíme si niekam ponáhľať, máme 20 hodín reálneho času. A je to 200 km a 100... No nám tu ukazuje na mape, že je to... No tak zatiaľ nám to nič neukazuje, keďže sme ešte nezobrali ani tú zákazku. To už by som vedel aj toto ísť, ale... Dobre, to už odbáčame. Tak. Teraz, kde je náš náves? Ten by mal byť tu. Dobre, je tu. Takto akože, takto cením. No poďme ďalej. Toto sa mi páči, akože na Trackers Map, že robia takéto eventy. Toto vyzerá cool. To by som niekedy bral aj. Snáď po ceste stretneme aj nejakých normálnych vodičov. No, vodičov. Snáď stretneme po ceste aj ľudí. Lebo tým, že sme v Trackers Map, tak tu nemáme auta. Čo je na jednej strane dobré, na druhej strane bude to taká nuda. Že... Inak, jak vy môžete vidieť, ideme tu ťahačom Scania. Mám Scania typ R. Krásne nám tu vyšli zelená. Tak, môže ísť. Táto Scania má najlepší motor, čo je ten 730 koní. Škoda, že ešte do Eurotracku napridali ten motor od Scania s tými 770 koňmi. Ten by bol ešte lepší. No, ja by som hneď menil motory na každom ťahači, ktorý mám od Scania. Mám túto novšiu Scaniu, lebo proste sa mi páči a teraz som si tu dal výnimočne takýto čierny interiér, lebo ja inak keď mám Scanie, tak sú s takým tým čierno-červeným interiérom a teraz som si tak výnimočne dal tento drevený a vyzerá to super, páči sa mi to. Čo môžem ísť iba 80, však som v Británii, až teraz môžem ísť 90. A to mi akože môže byť jedno, keďže idem vlastne World of Truck zakázku, to znamená, že... ide niekto! Nazdar! Tak nám ho odtrúbili. To je super, tak to jazdiť, len my ideme teraz takú, ani nie že slabotu, ale proste nejdeme taký poriadny multiplayer. Ideme simuláciu jednotku, ale je to inakšie v tom, že vlastne ideme iba po diaľnici takto. Nie je to také, kebyže ideme ten poriadny multiplayer z toho, z Dortmundu do Calais, alebo nejak tak to bolo, ja už neviem, nepamätám si, ale to je akože, to je naozaj ten poriadny multiplayer, ktorý každý vidí z tých multiplayerových Eurotrackových videí. A ja som ho raz išiel, bolo tá sranda a potom som dostal ban, neviem koľko, dňový alebo mesačný, ale proste dostal som ban.
Chlapci? Nazdar. No dobre. Čau. Asi ste trošku zabudli, chlapci, že sme v Británii. To je super. Tak, dáme Enter. A ideme do Europort nalodiť. Tak, my sme teraz tu. A pozrieme sa na mapu. Dobre, už to je iba do Rotterdamu chvíľka. A sme tu hneď nejakým typom. Dobre. Ja si tu počkám. Myslím, že toto je nejaký začiatočník. Dobre. Čo je super, že takto začína už Tracker SMP. Tracker SMP. Tracker SMP, ale je to Tracker SMP. Super. Vyzerá, že tuto je to práve plné. Tá plnšie. Tuto je jedna firma a my ideme. Nazdar. Toto čo je? Samé skanie to sú. Ježišimária. Aká náhoda, že my ideme práve sem, čo? No, tak to nejak. Easy, chlapci, máme to dokončené. Čiže máme dokončenú našu zakázku z Manchesteru do Rotterdamu, úroveň 51. A vidím, my sa teraz pozrieme, čo sme z toho vlastne dostali. Čiže my už sme tu v World of Trucks a ja už som na svojom účte. A máme tu vlastne toto všetko, že dostali sme 4 veci. Pozrieme sa na Your Reward, dostali sme asi niečo takéto, čiže pôjdeme Redeem on Steam a zoberieme si to. To isté spravíme aj s ďalším, potom sme tu dostali Halloween Spooky Spider a potom sme dostali ešte asi aj do... No neviem do čoho to je, ale ani nechápem, že prečo sme to dostali dvakrát, nevadí. Čiže tu sú naše všetky 4 veci. Halloween, tu je... Dobre. Reštartneme a uvidíme, čo tam máme. Čiže ja už som naspäť v Eurotraku a môžeme vidieť, že nám sem pribudlo príslušenstvo do kabíny Count, Cthulhu Plush a Spooky Spider. Ja pôjdem do správca ťahačov a pozrieme sa. Zoberieme napríklad túto Scaniu Streamline, dáme si ju vylepšiť takto tu a pôjdeme sem. Tu máme vlastne interiér a tým, že ja som zase na Tracker SMP, tak to je trošku inakšie, ale vlastne ten Count Cthulhu Plush je toto tu, toto sme mohli dostať a potom sme toho Spidera mohli dostať túto Spooky Spider, čiže to sú vlastne tie dve veci, ktoré sme dostali z tohto eventu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, môžete mi hodiť like a my sa uvidíme dakedy inokedy. Čaute.